Panie poslankyne, páni poslanci, rokovanie Národnej rady bude pokračovať tak, ako to zaznelo už pred zvolaním poslaneckého grémia. To znamená, že dnes rokujeme do 19. hodiny a zajtra pokračuje schôdza o 10. hodine a potom pravdepodobne teda o 11. sa bude hlasovať o 10. bude zajtra pokračovať rokovanie Národnej rady. Idete si sadnúť, jo? Tak, a teraz má slovo pani poslankyňa Kavecká, ktorá vystupuje k tlači 430 ako poverená členka poslaneckého klubu OĽaNO. Nech sa páči, pani poslankyňa. Opäť ďakujem za slovo, vážený pán predsedajúci, vážené pani kolegyne, poslankyne, vážení pani kolegovia, poslanci. Máme tu núdzový stav a predloženú požiadavku vlády, ktorá sa obracia na nás, na zákonodarcovský zbor, ktorý máme sa vyjadriť k opakovanému predlženiu, nie predlžovaniu, ale k predlženiu núdzového stavu, ktorý je v súčasnosti na Slovensku z dôvodu pandémie COVID-19, ochorenia vírusového, závažného, smrtiaceho, neviditeľného a v konečnom dôsledku fatálneho. Sme 11 mesiacov v parlamente a 11 mesiacov tu naozaj okrem zákonov, parlamentných diskusí, rokovaní výborov, zvádzame ten najväčší boj a to je boj, ako pomôcť tejto krajine a občanom, ktorí tu žijú. Krajinu tvoria ľudia. A bez ľudí by nebola krajina, nebolo by štát. Je to veľmi ťažké. Vidíme v dnešnej dobe, aká je spoločenská situácia napätá. Ľudia sú nervózni, vystrašení, nahnevaní. Mnohokrát strácajú cit, strácajú sebakontrolu, strácajú mnohí aj pudy a strácajú aj dôstojnosť a pokračovala by som ďalej možno aj v tých ekonomických otázkach. Pán poslanec, poprosím vás, aby ste netelefonovali v rokovacej sále počas schôdze. Ďakujem. Do určitej miery to nie je spôsobené len pandémiou. Pandémia je ochorenie a ja sa chcem k tomuto ochoreniu postaviť ako zdravotník. Aj k tomu predlženiu núdzového stavu sa chcem postaviť ako zdravotník. Ako zdravotník, ako pracovník v zdravotníctve, ako človek, ktorý prežil veľa rokov tým, že chcel pomáhať a stále pomáha a pomáha v akejkoľvek oblasti, kde sa to vyžaduje, aj z titulu toho, že teraz som v samospráve. Ale takisto aj tá samospráva a jej neoddeliteľnou súčasťou je v podstate starostlivosť o zdravie, ochranu života, ochranu zdravia. Pretože tá samospráva naozaj má 4200 kompetencií. Je to multifunkčný orgán, ktorý zabezpečuje bio, psycho, socio, ekonomicky, spirituálne určité potreby obyvateľstva. A toto je základ napríklad ošetrovateľstva. Brať človeka ako jedinca so svojimi potrebami. Brať človeka ako človeka ľudského a prístup ku nemu, aby bol holistický. Nie len taký unitárny biomedicínsky, že v podstate človek je bytosť biologická, kde my kauzálne vyriešime nejaký stav a tohoto človeka v podstate posúvame ďalej do iného ako keby odvetvia. Tak ako pani ministerka predložila tento návrh vlády s prepracovaním, s odôvodnením, kde sa venuje viac menej tej legislatívnej téme, tak ja sa opäť budem sa snažiť vám vysvetliť z toho zdravotníckého hľadiska a z môjho takého pohľadu. Nechcem na nikoho útočiť a ani
vyvodzovať zodpovednosť, ako to mnohí robia z toho politického hľadiska. Viete, je tu pandémia, kto ju spôsobil? Nie vláda, nie poslanci, nie ľudia. Spôsobil ju vírus. Vírus ako nejaká mini molekula, ktorá je neviditeľná a ktorá má takú obrovskú moc, že dokáže človeka zasiahnuť a nepýta sa ho na to, či sa mu páči, že teda bol postihnutý týmto ochorením, alebo nepáči. Budem sa snažiť vám tak ľudsky vysvetliť, prečo napríklad ja som za predĺženie núdzového stavu, ale celkovo by som to nenazvala, že predĺžovanie núdzového stavu, ale nastavenie opatrení a dodržiavanie ich a celkovo spoločenskej normy, aby sme sa neupínali na to, alebo aby sme nesklzávali do takej anarchie, že v podstate, aby sme tu nedovolili tú jednu vec, a to je, čím horšie, tým lepšie. Pre koho? Určite nie pre tých ľudí a ich pozostalých. A z úcty aj k týmto ľuďom, aj k našim kolegom, k mojim kolegyňam, ktorí skutočne by som povedala, že položili život v prvej línii za to, že chceli pomáhať. Ja som išla do politiky v minulosti z toho, že som sa začala zaujímať o verejné dianie. A keď som sa začala trošku viacej venovať tomu aj postaveniu, že čo to vlastne politika v preklade je, tak tam bol krásny taký názov, že, alebo také vyjadrenie, ktoré mne utkvelo v pamäti, a to je konanie verejného blaha. Tak robme toto verejné blaho s tým, že ja vám teraz ponúkam vysvetlenia, aby sme lepšie pochopili, prečo zo zdravotníckeho hľadiska som za to, aby ten núdzový stav pokračoval, aby sme mali normu na to, aby sme dokázali zlepšiť a zefektívniť v tej najhoršej situácii to zdravotníctvo, aby nám úplne neskolabovali nemocnice, aby sme zachránili čo najviac životov na tej báze momentálnej, ktorej sa nachádzame. S akými máme, aké máme možnosti, aké máme stavy a ako z historického hľadiska sme do tohto stavu sa dostali. Príčinou pandémie nie je vláda, ale vírus. Príčinou kolabovania zdravotníctva je skutočne súčasný stav z predchádzajúcich skúseností a z predchádzajúceho stavu vyplynutý do dnešnej podoby, kedy najviac čelí tomu náporu. My sme sa nepripravili do tohoto stavu, že sme v minulosti riešili veci, na ktoré sme poukazovali. Veci, ktoré sme dlhodobo riešili. V mierovom stave sme riešili veci s predpokladom, že toto nás očakáva. Očakáva nás, že budeme mať chorejšiu spoločnosť. Že chceme viac ísť do preventívy. Že chceme viac riešiť chronickú zdravotnú starostlivosť. Že chceme viac riešiť paliatívnu zdravotnú starostlivosť. A na toto potrebujeme v podstate to najcennejšie, čo teraz v súčasnosti v nemocniciach máme. A to nie sú budovy a prístroje. Ale to je ten ľudský potenciál, ktorý dokáže jediný zachraňovať tie ľudské životy. Nechcem to hovoriť ani s pátosom, ani s emóciami, ani s ničím, pretože ja som si spätne prierezovo za posledných 10 rokov zažila iné rôzne situácie, kedy sme takto, bohužiaľ, museli riešiť tú situáciu mnohokrát do krajnosti. A keď si zoberieme, že zdravotníctvo za tie posledné roky, iba z médií, čo vieme, teda ako sa šafarilo, mnohých ľudí to v tej spoločnosti alebo tých zdravých ľudí nikdy nezaujímalo, ako to vyzerá v nemocniciach. Keďže ste tam mnohí z vás nikdy neboli, alebo ste to nezažili na vlastnej skúsenosti, tak sa to tak bagatelizovalo. Čo tie sestry rozprávajú? To nie je pravda. Prečo to takto sa rozpráva? Prečo sa to takto deje?
Veď to by sa takto nemalo rozprávať. Veď tie nemocnice v podstate fungujú, hej. A v takom tom dobrom, každá jedna vláda to tak v dobrom vysvetľovala, že veď to vy takto nerozprávajte, toto nie je dobre. Počty zdravotníkov, sestier, sanitárov, ale aj pracovníkov pracujúcich v zdravotníctve klesali. Zatvárali sa nám oddelenia, zatvárali sa nám rôzne kliniky a dialóg tu nebol. Keď sme sa dožadovali nie pre seba lepších podmienok, ale pre našich pacientov, lebo aj my sme pacienti. Ja sama som pacient, vy všetci okolo. Tí ľudia, ktorí sú v tej spoločnosti, každý jeden z nás má príbuzného, každý jeden v tom svojom regióne nejako žije a očakáva, že v tej nemocnici bude ten priestor, kde je ten život zachraňujúci priestor. Že tam budú tí najlepší odborníci, že tam bude dostatok personálu, že tam bude vybavenie špičkové, perfektné a všetci za svoje peniaze, ktoré odvádzame tomuto štátu, dostaneme to, čo nám je garantované. Lebo máme na to právo. A tu sa vraciam opäť možno aj k núdzovému stavu, že mnohokrát do spoločnosti je prezentované to, že núdzový stav je obmedzenie ľudských práv, našich základných práv a slobôd. Ja som sa vždy učila v zdravotníctve, ale aj výchovu od malička, ako vychovávali ma rodičia konzervatívne, naozaj s tým, že človek je tvoj blížny. Miluj blížneho svojho ako seba samého. A tu, v tom núdzovom stave, si ľudia zamieňajú práva na slobody s právom na život. Kde končí právo na slobodu a my ho obmedzujeme do určitej miery, je právo na život. A právo na život by malo byť to najvyššie právo. Naozaj, máme tu zákony rôzne, predkladáme aj na ochranu života, počatého. Ochrana života má byť od počiatku až po prirodzenú smrť. Kontroly štátu v minulosti na dodržiavanie personálnych normatív neboli kontrolami, ale boli to smiešnými pokusmi zahladiť to, v akom stave sa zdravotníctvo nachádza. Budem sa vám takto vrácať späť do tých stavov nemocníc. Ako to tu pôsobí, keď sa nám vyľudňuje tento rezort čo do počtu personálnych otázok? Normatívy, mnohí z vás neviete, čo to je. To je to, že máme určitý počet pacientov a na počet týchto pacientov je pridelený určitý počet personálu. Či sa to týka lekára, sestry, sanitára, fyzioterapeuta, ale takisto tam musí byť zabezpečený aj pracovník pracujúci v zdravotníctve a to sú tie pomocné služby, ako sú upratovačky, zásobovači, kuchyňa a rôzne iné veci. A na toto všetko máme normu, aby sme my zdravotnícku starostlivosť poskytovali bezpečne, v súlade so zákonom, a aby bola čo najviac efektívna z toho titulu, aby sme zachránili čo najviac ľudských životov a aby sme nerobili chyby. A aby bola tá starostlivosť hlavne kvalitná, pretože jeden človek nemôže predsa poskytnúť takú zdravotnú starostlivosť určitému počtu, napríklad 20 pacientom, ako traja zdravotnícki pracovníci v danom odbore, napríklad ošetrovateľstvo, kde sa to prejaví samozrejme na tom uspokojovaní tých potrieb tých pacientov. Pretože tí pacienti majú obrovské potreby v uspokojovaní, pretože to nie je len o tom, aby dýchali, bilo im srdce, prijímali a vylučovali, ale je to celkový holistický prístup ku človeku, aby nestratil tú svoju človečenskosť a tú ľudskosť. Mnoho krivd sa narobilo a na mnoho krivd sme poukazovali. Naozaj mi verte, že som si nikdy neplánovala, že v podstate ja v zdravotníctve, kde som sa
opakovane, kontinuálne, celoživotne vzdelávala. Práca sestry ma naplňala. Bola som vždy hrdá na to, že som sestrou a pomáham, lebo je to obetavé povolanie. Od malička som chcela byť človekom, ktorý bude pri chorých ľuďoch a pri ľuďoch, ktorí potrebujú pomoc. Takto by som sa možno teraz pozerala na to aj vo funkcii v samospráve, že aj ten starosta, alebo primátor, alebo aj tí poslanci majú byť tí ľudia, ktorí pomáhajú. Ktorí naozaj záleží na tých ľuďoch, lebo im povedali, že áno, skúsim to pre vás pracovať a uvidíte, či som teda dobrý, či vám to vyhovuje. To je tá funkcia tých volených zástupcov. Ale funkcia zdravotníka je úplne iná, pretože on musí získať tú odbornú spôsobilosť určitým vzdelaním. Je to regulatíva. Preto zdravotnícke povolania sú regulatívne povolania. My nemôžeme pustiť človeka, ktorý nemá dostatočnú odbornú spôsobilosť k výkonom, ktoré nemôže vykonávať. Možno sa vám to zdá zdlhavé, čo tu rozprávam, ale mám tú vnútornú potrebu vám to vysvetliť, a to z toho titulu, ako to v tých nemocniciach naozaj funguje. Lebo mnohí neveria, že ľudia ležia v nemocniciach na umelých pľúcnych ventiláciách. Neveria tomu, že nemocnice nám kolabujú. Neveria tomu, že tam ľudia zomierajú húfne. Neveria, lebo neveria. A ja im to neberiem. Proste nevideli, nezažili, neuverili. Ja bohužiaľ tú skúsenosť mám a môžem o tom rozprávať. A bez emócií, bez akýchkoľvek nátlakov, útokov a osobných invektív vám iba chcem približiť tú situáciu, čo tí mnohí chorí ľudia a tí zdravotnícki pracovníci od nás, ako od zákonodárneho zboru, ktorý má im pomáhať, očakávajú. Písal sa rok 2011 a už od roku 2001 v Slovenskej komore sestier a pôrodných asistentiek, ale celkovo v sesterských organizáciách alebo celkovo v komunite sestier ako predstaviteľiek ošetrovateľstva, keďže sestry zastávajú čo do počtu percent tohoto ľudského potenciálu najviac, naozaj tvoria až 80% celého systému, zrastala obrovská nespokojnosť s ohodnotením, s postavením, s dodržiavaním proste zákonov, zákonníkov práce, so zlými pracovnými podmienkami. Táto nespokojnosť narastala. V roku 2011 243 tisíc občanov podpísalo petíciu organizované a iniciované Slovenskou komorou sestier a pôrodných asistentiek. To bolo viac podpisov ako niektoré politické strany vtedajšie, ktoré pôsobili v parlamente, získali vo voľbách. Názov petície bolo: keď sa my nepostaráme o seba, kto sa postará o nás a o vás? O nás celkovo, ako o vás, ako o tých, ktorým vlastne sme iniciovali túto petíciu. V tom čase prebiehali zároveň aj výpovede lekárov. Bolo to naozaj obdobie, kedy bol vyhlásený núdzový stav na Slovensku pre oblasť zdravotníctva, pretože naozaj tá situácia bola kritická a lekári riešili svoj stav radikálnejšie ako sestry, ktoré zmierlivou cestou sa snažili dialogmi, konsenzom, prosbami pokračovať v tom, aby sa tá situácia zlepšila pre celkové fungovanie zdravotníctva. Petícia bola uskutočnená a vyšiel zákon číslo 62. Tento zákon bol prvý zákon od roku 1990, ktorý naozaj išiel garantovať sestrám ich zákon o odmeňovaní. Ich zákon, autonómny ich zákon, sestry a pôrodné asistentky ako regulované povolanie majú právo po vzore lekárov získať zákon o odmeňovaní. Bola to veľká nádej, že sa začnú meniť procesy v zdravotníctve a že sa aj to zdravotníctvo začne uberať iným štýlom. 143 poslancov ho schválilo, čo bol veľký úspech. Vtedajší generálny prokurátor, pán Dušan Kováčik, nebudeme komentovať kto,
tento zákon zastavil. Prišiel november 2013 a pred novembrom 2013 sa stalo to, že v podstate zákon nám zastavili, položili nám ho teda na ústavný súd, ktorý rozhodoval ešte ďalšie 3 roky o tom, či sestry majú mať svoj zákon, nemajú mať svoj zákon, či proste našlo to iba takú nevraživosť a proste veci. Sestry viac ešte boli nahnevané, boli proste otupené a nevideli zmysel fungovania v tom, že prečo majú robiť niečo, keď ani vlastný zákon si proste nemôžu presadiť. Ako keby sa im ten poslanecký zbor a ten zákonodárny orgán, tá Národná rada vysmievala, že v podstate nemajú na to právo. Tá zákonodárna rada, snem, Národná rada im nepomohla. Sedeli tu poslanci, ktorí im potom nepomohli, lebo už sa zmenila samozrejme garnitúra. A my sme si založili odborové združenie sestier a porodných asistentiek, aby sme boli partner v sociálnom dialógu, aby sme mohli vyjednávať. V roku 2013 sme mali stanové mestečko, kde sme naozaj si rozostavili stany pred úradom vlády a chceli sme rokovať. Rokovali sme vtedajším premiérom a sľuby, rôzne iné veci typu vyhováranie sa, že nemôže, lebo nie sú peniaze, nedá sa. Áno, všetci nás chápu, všetko je to zlé. Vystriedali sme niekoľko ministrov za tú epochu. Venovali sme do toho strašne veľa svojej energie, financií, zo svojich členských prístupov. Nás nikto nefinancoval nikdy. A my sme napriek tomu išli slušnou cestou, ľudskou cestou a cestou pomoci pre ostatných, pretože najvyššia meta pre nás bola dosiahnuť zlepšenie podmienok v zdravotníctve pre pacientov, pretože aj my sme pacienti. To, čo sme videli v nemocniciach, sme očakávali na sebe a práve preto sme to chceli do ľudskej reči dostať aj k tým mocným, k tým, ktorí schvaľujú zákony, tí, ktorí riadia krajinu, do vlády. Nepodarilo sa. Potom sme mali billboardovú kampaň, robili sme tlačové správy. Naozaj sme sa všemožne snažili. Stále vždy slušným spôsobom. Lebo sestry nie sú tie, ktoré vedia útočiť, vedia robiť invektívy, vedia sa vyhrážať, vedia nie. Sestry sú práve a porodné asistentky, ale proste celkovo zdravotnícki pracovníci sú tí, ktorí majú ten cit a preto robia v tom zdravotníctve. Preto, lebo majú to v sebe, to pomáhajúce. Je to obetavé povolanie. Pretože keby sme sa riadili ekonomickými ukazovateľmi, tak v tých nemocniciach alebo zdravotníckych zariadeniach by tam už možno nikto ani nebol. Prišiel rok 2015 a sestry siahli až na dno svojich síl a začali dávať výpovede, keďže si ich nikto nevážil a naozaj sa ku nim takto začali správať všetci tí, ktorí majú na to moc, ministerstvo zdravotníctva, vláda. A v roku 2015 sa začali podávať výpovede. Je 5 rokov od toho, od 1. februára 2016, kedy končili výpovede a sestry priamo odchádzali z tých nemocníc. Bolo to prvé citeľné, kedy z tých zdravotníckych zariadení odchádzali ľudské zdroje. Odborníci z ošetrovateľstva a vtedy sme zistili, aký máme v nich poklad. Vtedy sme zistili, že bez nich to nepôjde, pretože už boli zúfale vyčerpané a nikto ich nepočúval. Nikto ich nepočúval, že im treba pomôcť. Premiér vtedajší žiadal sestry, aby sa vrátili. Ľúbivo rozprával o tom, že teda k ním pristupuje s rešpektom, nie dešpektom. A tie sestry, ktorých naozaj v nich prevládala tá sociálna a tá altruistická časť, ktorá povedali, že áno, oni sa vrátia, aj keď nedosiahli svoje pre prospech pacienta a pre prospech zdravotníctva, ale išli mnohé, tak boli práve že ponižované, potrestané. A mnohí riaditelia nemocníc dostali príkazy, aby tie sestry nezobrali. Napriek tomu, že tie sestry v tých nemocniciach chýbali, tak aby si niekto dokázal, že my vás potrestáme, tak urobili takýto zásadný krok. Bola to obrovská krivda. Obrovská krivda.
A každý človek, a zvlášť aj ženy, obetavé ženy, ktoré sú ukrivdené, tak potom aj tak to vnímajú. V podstate oni vnímajú ten stav krivdy s obrovským dosahom. Lebo je to krivda nie páchaná len na nich, ale aj na ich rodinných príslušníkoch, na ich povolaniu. A v najväčšej miere je to krivda na pacientoch. Naozaj je to krivda na pacientoch. Pretože tí pacienti potom nemajú dostatok toho personálu a z toho všetkého potom vyplýva to, že tá zdravotnícka starostlivosť nie je poskytovaná kvalitne a tí ľudia nám predčasne zomierajú. A dostávame sa k tomu najťažšiemu, a to je to zomieranie. Mohla by som tu vyčítať, mnohým vyčítať, že v podstate neurobili všetko, čo mali urobiť. Že nemocnice sú v takom stave, akom sú. Že sú v podstate zdecimované personálne. Mnoho oddelení sa pozatváralo. Už sa žiadne neotvorilo. Mnoho kliník sa pozatváralo. Sestry z toho tlaku, ktorý na nich bol vyvíjaný, odchádzali nielen do zahraničia za lepšími podmienkami, za financiami, pretože tu majú rodiny, známych priateľov, lebo ľúbia túto krajinu, ale odchádzali, a čo už je najsmutnejšie, do iných odvetví hospodárstva. A tu je presne ten zlom, ten bod zlomu, že my sme vtedy nemali ani pandémiu. A už sme boli v takejto situácii, lebo my sme tie nemocnice zažívali. Zažívali sme ich, vedeli sme, ako fungujú. Od Bratislavy až po východné Slovensko. A keď sa to aj na oko zdá, že nemocnice v Bratislave napríklad, že sú svojou pôsobnosťou čo do percentuálneho zastúpenia na určitú plochu, že ich je dostatok, ako sa posúvame od hlavného mesta Bratislavy, tak v podstate zisťujeme čoraz väčšie a väčšie problémy a väčšie rozdiely medzi jednotlivými zdravotníckymi zariadeniami, ohodnocovaní, v materiálno-technickom zabezpečení, vo všetkom. Už vtedy, keď nebola pandémia a nemali sme vojnový stav, mali sme mier, lebo ja nazývam boj s pandémiou vojnu, lebo sme vo vojnovom stave, tak už vtedy bol ten personál na pokraji svojich síl. Skutočne teraz sa chcem v krátkosti vrátiť, prečo predlžovať núdzový stav a prečo ja to tak aj vnímam, a vnímame to teda aj zo strany OĽaNO alebo z hnutia OĽaNO, takže my to berieme ako pomoc. Pomoc zdravotníctvu, pretože už to tu bolo všetko vypovedané. Financovanie v nemocníc, financovanie a odmienianie zdravotníckych pracovníkov, uvoľňovanie prostriedkov, zabezpečenie materiálno-technické. To všetko naväzuje na núdzový stav. Že jednoducho je to zjednodušené, zrýchlené a môže to byť včas v tých jednotlivých miestach dodané, aby sme zachránili čo najviac ľudských životov a zdravia. Môžete mi oponovať, môžete mi rozprávať o testovaní, o očkovaní. Každý môžeme mať na to iný názor. Stále nám tu zomierajú ľudia a bohužiaľ aj zomierať budú. A ak ešte sa budeme zamýšľať nad tým ďalej, nad tou zlomyselnosťou, ktorú tu v podvedomí stále vnímam možno, a odpustite mi za to, že možno, že mám ten cit a aj takéto nemiestne mnohokrát poznámky. Neviem, či ste ich sľubovali teda svojim voličom, ale ja si myslím, že nie, pretože či sú to voliči modrý, zelený alebo biely, červený, každý jeden občan má právo na zdravie, ochranu života. A každý jeden občan naozaj by sa mal pozrieť na to nie z politického, podsúvaného politického hľadiska, pretože mnohokrát sa nám tu stáva, že naozaj čím horšie, tým lepšie. Šírené sú rôzne dezinformácie a samozrejme tie dezinformácie sú jednoducho iba z toho titulu, že ja si to vypustím, vedia za to zodpovednosť nenesiem. Je to moja iba taká témička, rypnem si do každého. Lenže vy aspoň tú možnosť máte si rypnúť možno. Alebo tí ľudia, ktorí sú za tým Facebookom. Ale tí, ktorí sú nevinní a ochoreli, aj napriek tomu, že dodržiavali všetky opatrenia, tak tí tú možnosť nemajú.
Tí práve, že očakávajú tú pomoc od nás. Tí príbuzných, tých ľudí, ktorí sú na tých ventilátoroch, ktorí sú na umelej pľucnej ventilácii, oni očakávajú zázrak. Oni očakávajú čokoľvek, čo by pomohlo tým ľuďom. Preto tie nemiestne vtipy, že za to môže vláda, že za to môže tento konkrétny človek, že za to môže za vírus a za pandémiu a za to, že niekto má to šťastie a prežije to ochorenie, a väčšinou sú to tí mladí ľudia, a ak tí si robia najväčšie posmešky, tak je to neúctivé a hanebné. Ale mnohokrát naozaj tí, ktorí sú tí bezbranní, tí naši starší, alebo tí s ochoreniami, o ktorých ani možno nevedia, tak tí vlastne na to doplatia a možno tí ani internet nemajú. A tí mnohokrát ani nejdú voliť. Oni dôverujú štát a očakávajú od štátu tú pomoc. A ak sme my predstaviteľmi štátu, tak im pomôžeme. Ja by som chcela... Už nemôžete, pani poslankyňa, mrzí na to. Aha, ešte máte pozmeňujúci návrh. Tak samozrejme, tam sa čas nepočíta, takže nech sa páči, môžete ho predniesť. Ja vás poprosím o predloženie pozmeňujúceho a doplňujúceho návrhu k návrhu vlády Slovenskej republiky na vyslovenie súhlasu Národnej rady Slovenskej republiky s opakovaným predĺžením núdzového stavu, vyhláseného z dôvodu ohrozenia života a zdravia osôb príčinej súvislosti so vznikom pandémie. Znie. Odôvodenie. Navrhuje sa formálna úprava citovaného čísla uznesenia a dátumu prijatia uznesenia vlády. Čiže, citujem, v návrhu uznesenia sa slova z 18. februára 2021 číslo 97 nahrádzajú slovami z 5. februára 2021 číslo 77. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť a za čas. Áno, nech sa páči. Ďakujem, pani poslankyňa. 11 faktických poznámok na vaše vystúpenie. Končím možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami, čiže posledný bude pán poslanec Herák. A ako prvý pán poslanec Mazurek s faktickou poznámkou. Nech sa páči. Pani poslankyňa Kavecká, seriózne, to v tom klube Oľano nemáte jedného poslanca, ktorý by prišiel a povedal niečo k veci. 30 minút ste nás tu mučili osobnými príbehmi zo života. Už aj ten Jožko Pročko, ktorý sa tu zase správa, no v podstate ako Jožko Pročko. Ja vás poprosím znovu o čas, keďže máme tu nepričetného poslanca a ja za to nemôžem. Poprosím, odpusťme si tieto osobné invektívy. Ja budem rád. Vráťte prosím čas pánovi poslancovi Mazurekovi, nech sa páči. No tak ešte raz, pani poslankyňa, úprimne by som bol rád, keby aspoň jedna vec zaznela, aspoň čiastočne k veci. Všetci chápeme, že situácia zdravotných sestier je zlá. Všetci to berieme tak, že minulé vlády sa k tým nesprávali najlepšie. Ale tým, že vy tu budete dnes 30 minút hovoriť o roku 2011, 12, 13, v dobe, kedy máte ľuďom vysvetliť, prečo chcete predĺžiť núdzový stav a prečo opäť budú prichádzať o svoje ľudské práva, to skrátka nie je na mieste. 30 minút ste hovorili úplne o ničom. My sme tu doslova trpeli na tých stoličkách a čakali, kedy nám poviete, prečo by teda ten núdzový stav mal byť. A povedali ste nejaké chabé, smiešné pseudoargumenty ohľadne toho, že núdzovým stavom zachraňujete životy. Že núdzový stav potrebujete pre zdravotníctvo. Veď nikto z nás nemá problém, keď vyhlásime núdzový stav pre oblasť zdravotníctva. Hovorili ste o tom, že potrebujete presúvať prostriedky do zdravotníkov, potrebujete nakupovať jednoducho materiál. Celá národná rada vám tu jednohlasne odhlasuje zákon, aby ste mohli zvýšiť platy zdravotníkom. Všetci vám tu podporíme zásobenie zdravotníkov materiálom. To je nezmysel, že na toto potrebujete núdzový stav. Ten argument bol skrátka falošný. Povedzte to rovno tak, ako to máte napísané, že žiadate 60 až 80% zaočkovanosť populácie a až potom zrušíte na núdzový stav, čo je nezmysel, lebo záruku kolektívnej imunity nám to nedáva a sami to píšete o vetu nižšie. Veď to, čo ste hovorili, v podstate jedna pravda bola, že my sme tu všetci pacienti. No to je pravda a najväčší pacient je predseda vlády a celé Slovensko si to uvedomuje. Pani poslankyňa, 30 minút tu sedíme ako Národná rada. Chceme riešiť niečo o veci, chceme sa zaujímať o to, čo vás vlastne vedie k tomu núdzovému stavu a klub Oľano nominuje vás a vy nepoviete nič konkrétne.
Povedali ste, že ponúkate vysvetlenia. No neponúkli ste žiadne. A zároveň ste povedali, že mnohí tu strácajú cít, pudy a dôstojnosť. No, ale to ste práve vy. Stratili ste všetok cít, stratili ste všetku dôstojnosť a ľudia na Slovensku trpia kvôli vláde. Takže neberte to ako nemiestny vtip, je to fakt. Pán poslanec Stančík s faktickou poznámkou. Ďakujem za slovo. Podpora predloženia núdzového stavu je prejavom zodpovednosti za ochranu zdravia a života ľudí. Ľudia sú unavení a frustrovaní, všetci sme unavení a frustrovaní, ja to úplne chápem. Táto vláda by určite rada riešila iné veci ako koronavírus celý rok a rada by reagovala možno na iné veci ako neustále sa meniacu situáciu, na nové mutácie a nové problémy a chaos, ktorý tento vírus prináša. Všetci by sme boli radšej slobodní, aby som si veľmi rád dal toto rúško, rád by som išiel nakúpiť do baru, do reštaurácie, radi by sme sa stretávali s kamarátmi, radi by sme si užili tú slobodu. Ale aká by to bola sloboda, keby kvôli tomu majú zomierať ďalšie tisícky, možno 10 000 ľudí? Aká by to bola sloboda, keby sa my môžeme nadýchnuť slobodne s kamarátmi a známymi, keď iní by svoj boj v nemocniciach, v preplnených nemocniciach prehrali? Ja chápem, že úlohou opozície je krízovať vládu. A áno, robíme chyby. Treba si priznať, táto vláda robí chyby, ako robí chyby vláda v každej jednej krajine na svete. Pretože toto je vírus, s ktorým sa bojuje len veľmi ťažko. A teraz, keď poviete, že ste proti opatreniam, že keď zatvárame, tak vy by ste otvárali, keď chceme vakcinovať, tak by len dobrovoľne, alebo vlastne vôbec nie, alebo iba tým Sputnikom, tak samozrejme, že budete populárni a na Facebooku budete mať 1000 lajkov a zdieľaní. Bude to populárne, ale nebude to zodpovedné. Pretože teraz sme v tak ťažkej situácii, že opozícia a koalícia by možno mali prestať ukazovať prstom na tom, kto je vinník, ale riešiť ako ďalej, ako sa zomknúť a túto situáciu riešiť. A preto úplne podporujem núdzový stav. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Tabak s faktickou poznámkou, ale nevidím ju v sále, takže stráca poradie. Pán poslanec Šlosár. Pani poslankyňa, vo všetkej úcte k vám, vy ste tu rozprávali absolútne o všetkom, o samospráve, o zdravotníctve, o vzťahu k blížnemu, o altruizme, o rôznych filozofických úvahách, prakticky úplne o všetkom, ale z hľadiska témy, ktorú tu dnes prednávame, ste nerozprávali v podstate úplne o ničom. O ničom. My sme sa nedozvedeli ani jeden jediný argument, prečo by sme mali predĺžiť núdzový stav, a vy ste sa celé tej veci zhostili, ako keby ten núdzový stav to bola nejaká taká vec, ktorú môžeme okomentovať v podstate hocičím, čokoľvek vás napadne z oblasti náboženstva, filozofie, vašich osobných skúseností, vašich vzťahov, akokoľvek to môžeme okomentovať. Lebo ako keby ten núdzový stav nič neznamenal, hoci núdzový stav reálne všetci vieme, že je v podstate totalitným zriadením, vzhľadom na to, ako sa obmedzujú ľudské práva. No ak toto má byť nejaká vaša vizitka, teraz nemyslím na vás osobne, ale aj vášho klubu, lebo ten vás tam postavil, aby ste teda rečnili za váš poslanecký klub, a toto má byť nejaká vizitka toho, akým spôsobom vy uvažujete a prečo vlastne ste ten núdzový stav zaviedli a prečo chcete teraz predlžovať, tak potom ja sa absolútne nedivím tomu, prečo je Slovensko v takom tragickom stave, ako sa naozaj reálne nachádza. Práve kvôli tomuto, práve kvôli týmto vašim jalovým úvahám, ktoré nie sú absolútne ničím podložené, len možno nejakými vašimi skúsenostiami, vašimi názormi na to, čo ste niekde zažili a ako treba pristupovať k blížnym. Ja som vás absolútne nepochopil v tomto vystúpení. Pán poslanec Suja, nech sa páči. Pán podpredseda, ďakujem za slovo. Pani poslankyňa Kavecká, menej je niekedy viac. Ja viem, že ste to mysleli dobre, ale čo má odmeňovanie zdravotníkov z roku 2011, čo ste hovorili, spoločné so súčasným predlžovaním núdzového stavu? Spomeň si rok 2015. Hovorí ste doslovne, písal sa rok 2011 a v roku 2001. Však to nedávalo ani zmysel. Ako ja viem, že ste mysleli dobre, ale bolo to 30 minút, slušne povedané, úplne zlých vecí a nič k tomu predloženom zo stavu. Vy ste viete, čo povedali? Nikto sa sestier nezastal. A ja sa pýtam, keď váš premiér
častuje zdravotníkov, vedeckých odborníkov, kadejakými prívlastkami a nepočúva ich, ako ste sa ich vy zastali? Tu verejne. Nijak. Pani poslankyňa, nijak ste sa ich nezastali, keď váš premiér nadáva vedeckým pracovníkom a odborníkom. Nijak. Ja sa spýtam, ako ste sa zastali svojich kolegov, keď váš minister odvolal profesora Sabola a všetci jeho podriadení, väčšina jeho podriadených proti tomu protestovali. No nijak ste sa o tu nezastali, pani poslankyňa. Tak mi nehovorte, že vy sa zastávate zdravotníkov, lebo mi z toho doplaču. Lebo viete, čo je príčinou tohto stavu, alebo kolapsu? Amatérizmus nielen vlády, ale aj vás, že toto dovolíte. Lebo je tu ministerka a budem rád, keď tento osvedčený spôsob kajúcnika sa po tomto volebnom období uplatní a som vedavý, čo budete hovoriť potom. Veď kým bolo plošné testovanie, tak sme mali cez 200 mŕtvych a po celoplošnom testovaní po tých atomových bombách máme cez 6000 mŕtvych. Tento pokus nebol nikde na svete. Ako ste sa zastali tých zdravotníkov, aby sa toto nerobilo, keď sami zdravotníci hovorili, že to nie je správne? Pani poslankyňa Pleštinská. Ďakujem, Monika, za tvoje vystúpenie. Pandémia sa môže úplne ukončiť iba v globálnom meradle. V súčasnej dramatickej situácii som za predĺženie núdzového stavu. Mnohí sa oháňajú, že predĺžením núdzového stavu sú ohrozené ľudské práva. Vírus COVID-19 a vírusy s rôznymi mutáciami majú ľudské práva na háku. Sloboda bez zodpovednosti vedie k anarchii. Monika spomenula si samosprávu a jej súčinnosť so štátom. Moja vďaka patrí starostom a primátorom, ktorí sú súčinní a pomáhajú aj napriek všetkým ťažkostiam, ktoré testovanie obyvateľov prináša. Rovnako moja vďaka patrí ZMOZu, Únii miest Slovenska aj Župnej SK8 za riešenia, ktoré prinášajú, aby v tejto náročnej situácii pomohli. Mnohí si kladieme otázky, testovať, netestovať. Máme však iné riešenia? Tiež sme v našej obci rozniesli FFP respirátory našim občanom 62+ a mnohé samosprávy robia tieto služby svojim obyvateľom. V zmysle paragrafu 10 písmena E zákona 387 z roku 2002 zbierky o riadení štátu v krízových situáciách mimo času vojny a vojnového stavu obec plní úlohy ustanovené vládou v rozsahu určenom vládou a ústredným krízovým štábom. V prípade, že obec odmietne súčinnosť, hrozia jej sankcie. Samozrejme, štát jej musí na prenesený výkon štátnej správy poskytnúť financie. Čiže zvládnuť pandémiu dokáže štát v súčinnosti so samosprávami. Rovnako je na občanoch, keď budú dodržiavať opatrenia, zvíťazíme. Naše zodpovedné konanie pomôže našim lekárom a zdravotným sestrám, ktorí obetujú pre nás najcennejšie, čo majú svoje životy. Patrí im moje obrovské ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Mizík, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pani Kavecká, chcel by som sa vás opýtať, keď ste už spomínali tú pľúcnú ventiláciu. Koľko z 10 ľudí na pľúcnej ventilácii odíde domov po svojich a nie v plechovom vozíku? Nebol začiatok tejto tzv. Pandémie charakteristický tým, že sa len konzultovalo cez telefón s lekármi odporúčaná liečba paralén, ibuprofen a teplý čaj. A ľudia naozaj sa začali liečiť, až keď už bolo neskoro, keď stav bol už taký, že museli ísť do nemocnice. Už nevládali nič. Žiadna liečba, ani antibiotika. Prečo máme obrovský sklz pri experimentálnej liečbe, napríklad ivermektínom? Prečo už nie je v každej lekárni a v dostupnom množstve? Čo za babrák je to, za to je zodpovedný? Alebo je to finančný záujem a pretlačanie nejakých iných liekov, ktoré sú neúčinné, zvlášť keď sa budú dávať v neskorej fáze ochorenia? V Južnej Amerike v meste La Paz každý občan dostal trojkombináciu liekov včítane ivermektínu. Ani neboli chorí, dostali to preventívne po naučení. Dokonca v Indii sa rozdáva zadarmo trojkombinácia aj štvorkombinácia liekov. Hovorili ste o nevinných. Tak ja vám poviem. Pani Kavecká, ja som nevinne ochorel pár dní po slávnom zasadaní covidového parlamentu s maliarskými fóliami za 3 eurá. A zlé jazyky tvrdia a vrabce čvírikajú, že tých nakazených poslancov bolo viac ako 5. Ľudia si pokútne zháňajú experimentálne liečivá. Ja keď som
mal prvé príznaky, pri druhom kýchnutí som si strčil antigénovú paličku do nosa, nasadil antibiotika s Trombexom okamžite. Po 4 dňoch bola choroba preč. Ďakujem za slovo. Tak sa lieči. Pán poslanec Kočiš, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predsedajúci. Pani kolegyňa Kavecká, tak ako už tu na povedal kolega Suja, určite ste týmto svojim prejavom chceli pôsobiť naozaj dobre, aj možno ste to naozaj mysleli dobre, ale táto vaša 30-minútová esej, ktorá by mohla mať názov Nedocenená zdravotná sestra a jej kamarátky, sa úplne vymýka tomu, o čom ste mala rozprávať. Mala ste rozprávať o dôvodoch a nutnosti predĺžovania núdzového stavu. Ale k tejto téme ste naozaj nepovedali zhola nič. Boli tu spomenuté mnohé vaše životné príbehy, mnohé vaše životné situácie, ktoré ste ako prezidentka odborovej organizácie porodných sestier a asistentiek zažila a prežila, ale ja naozaj neviem z tohto vášho monológu, ktorý mi naozaj nedal nič, urobiť nejaký záver, nejakú skutočnosť, prečo by som mal podporiť predĺžovanie tohto nezmyselného núdzového stavu. Jednoducho, moja mamička je 43 rokov zdravotná sestra. Ja naozaj poznám dopodrobná všetky problémy, s ktorými sa počas celého svojho produktívneho života borila a s ktorými musí zápasiť až doteraz. Ale jednoducho, vy ste tu naozaj nepovedali nič, kvôli čomu musíme predĺžovať núdzový stav. Správme to jednoducho. Dajme núdzový stav iba na sektor a segment zdravotníctva. Ostatné segmenty spoločnosti z toho vylúčme. Otvorme školy, prosím vás pekne. Dajme slobodu podnikania, tak ako to bolo ešte donedávna. Ale budete tu riešiť to, že spoločnosť nefunguje a týmto predĺžovaním núdzového stavu idete chrániť životy. Ale jednoducho tieto životy nechránite, tieto životy ničíte už viac ako pol roka. Bez nápadu, bez myšlienky a takto funguje celá vláda. Pán poslanec Takáč, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predsedajúci, kolegyne, kolegovia. Pani kolegyňa, poslankyňa Kavecká, ja som sa snažil som sa fakt úprimne počúvať ten váš 30-minútový príhovor v rámci núdzového stavu, lebo som si musel fakt prečítať ešte v návrhu programu, že o akom bode sa rozprávame. Myslím si, že kolegovia to tiež zhodnotili veľmi dobre obsahovo, to, čo ste nám chceli povedať. Bol to taký možno prierez nejakou minulosťou, ako ste to vy vnímali z tej pozície, ktorú ste v minulosti zastávali. Ja úplne chápem a ja to vidím aj na tých pohľadoch v koalícii, v opozícii, že ak my diametrálne rozdielne vnímame túto situáciu. Ja považujem vás, vy ste zdravotná sestra, preto by som od vás troška očakával úplne iný postoj. Viete, retorika vládnej koalície teraz v takom stave, v akom sa nachádzame, v duchu, že za to, kde sa nachádza teraz stav na Slovensku, z hľadiska úmrtnosti sme najhorší, z hľadiska hospitalizácií sme najhorší na svete, podotýkam, môžu predchádzajúce vlády. Ako myslím si, že toto je úplný nezmysel, lebo v prvom rade plnú zodpovednosť za toto nesie terajšia vláda. My sme úplne podcenili, a práve vy ako zdravotná sestra by ste to mali vedieť, ambulantnú liečbu. Už to tu bolo viackrát spomenuté. V iných krajinách, ako spomeniem ešte tú Indiu, má 3-krát nižšiu úmrtnosť na počet obyvateľov ako Slovensko. Pri testovaní v Indii dostane pozitívny pacient, dostane balíček, kde má proste vitamíny, vitamín D, zinok, dezinfekciu, dostane tam ivermektín a ďalšie veci s tým spojené. Ten človek ide s balíčkom domov, začne sa liečiť. Od nás na Slovensku pozitívne testovaný dostane jeden certifikát, jeden papier, že je pozitívny, ide domov a doma čaká, čo bude. A potom to aj tak dopadá, že sú tie nemocnice plné. Pán poslanec Dobeš. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Vážená pani kolegyňa, ja ti chcem tiež poďakovať za také zhrnutie. Povedala si to nielen ako zdravotníčka, ako poslankyňa Národnej rady, ako starostka, ale aj ako matka, manželka. Tá, ktorú z tej práce, ktorú si tu popisovala, doma často čakali. Vtedy, keď si bola z očí voči smrti, voči ľuďom, keď si vypisovala veci potrebné, ktoré tieto stavy vyžadovali. Nie je to práca jednoduchá, patrí za to všetkým veľká vďaka aj tým, ktorí sa v súčasnosti tomuto venujú. Ďakovaniu nikdy nie je dosť, takže
dovolte aj týmto spôsobom si spomenúť na všetkých, ktorí sa boria s touto situáciou. Čo to znamená, vidíme okolo seba, vidíme, čo je v Českej republike, čo je u nás, v iných krajinách. Sú to veci, ak rozumiete interaktívne, čo to znamená. Jedno na druhé naväzuje. Jednoducho, ak sa tie opatrenia nepríjmu, tak sa nezbavíme tak skoro tohto stavu. Prečo ho máme predĺžiť ten núdzový stav? Už predovšetkým preto, že chránime zdravie a ochranu života práve aj týmto spôsobom. Čo mi je naviac ľúto, že sa dostáva čoraz viac ľuďom falošná nádej. A je to veľmi zlý stav, pretože človek sa chytá už kadečoho, keď je to najhoršie. A ja si myslím, že každý máme dočinenia so svojimi blízkymi, ktorých sme stratili. A nechcem povedať, ktorých eventuálne môžeme stratiť, pretože tá situácia je taká, aká je. Každý poznáme zo svojho prostredia túto situáciu, jedný viac, druhý menej, a niektorí tomu nechcú stále uveriť, alebo uveria tomu až potom, keď sa ich to bezprostredne dotkne stratou svojho blízkeho. Takže chcem ešte raz ti poďakovať, pani poslankyňa, a prajem predovšetkým pevné zdravie všetkým, ktorí sa boria s touto situáciou, vrátane nás tu v parlamente. Pán poslanec Herák. Ďakujem pekne, pán podpredseda. Tiež nechcem byť veľmi sentimentálny, ale tiež ti kolegyňa Monika, veľmi pekne ďakujem za distingovaný, ale skutočne distingovaný prejav. Vidieť, že si fundovaná zdravotnička a vychádzaš naozaj z niekoľkoročnej praxe. Treba povedať aj to, že spätná väzba od mnohých lekárov a zdravotných sestier je veľmi jasná, vecná a dáva nám jasne najavo, že oni nás prosia bez nejakého politického trička. Im je úplne jedno, či sme koalícia alebo opozícia. Od mnohých sestier, od mnohých lekárov jednoducho vieme a nás prosia, aby sme skutočne predĺžili ten núzový stav. A to nie je žiaden hoax, to je holý fakt. Čo mňa ale mrzí, je, že nerešpektovanie opatrení od, čiež by som povedal, nepovedal, že značnej populácie, ale od časti populácie, ktorá absolútne nemá problém sa navštevovať na rôznych súkromných chatách. Grupujú sa tam rôzne rodiny a potom si ešte robia rôzne selfiečka, videa. Toto je populistické, čo mňa najviac vytáča a následne to polarizuje spoločnosť. Čiže tu treba veľmi, skutočne sprísniť a dávať veľmi najavo, že nerešpektovanie od istých ľudí treba byť naozaj v tomto smere absolútne, ale že absolútne rázny. Politické body, demisia na ministra zahraničia, teda ministra Krajčieho, teda ministra zdravotníctva. To deň čo deň počujeme od rôznych ľudí, od opozície. Samozrejme, postavte sa na jeho miesto, to sám povedal. Dajte lepší návod. Chcel by som vidieť tých ľudí, ktorí sú o mnoho fundovanejší. Náš minister skutočne nešiel do politiky preto, aby sa tam nabalil a robil si rôzne šefty, ale preto, aby chránil nás všetkých. A to si treba uvedomiť. Treba chrániť nás všetkých a byť zodpovedný voči jednému, voči rodine, voči okoliu, ale nenaháňať si zbytočne politické body. Pani poslankyňa Kavecká s reakciou na faktické poznámky, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Zhrniem to veľmi krátko a nebudem sa vyjadrovať k jednotlivým kolegom poslancom, pretože v tejto situácii by to bolo neúctivé z titulu toho, že budem míňať čas na nezmysluplné faktické poznámky typu, ako oni prežívali moje vystúpenie. Ja mám na to právo a takisto ja vás nikdy nekomentujem vo vašich 30-minútových prejavoch o ničom. Jediný si pamätám a budem si ho pamätať asi na veky, a ten zanechal vo mne zážitok, keď ste, pán poslanec Mazurek, nepovedali nič. A to bol asi váš najlepší prejav. Ale nechcem na vás útočiť a nikdy som to nerobila a nikdy nedehonestujem ostatných kolegov, pretože máme mandát a naplňame ho. To, akou formou, máme na to úplné právo. Chcela som poukázať na to, že povedali ste krásnu vetu, pán poslanec Suja, že, alebo to bol pán poslanec Kočiš, lebo to bolo to isté všetko cez kopírku. Neviete, prečo je núdzový stav. Nie, neviete. Vy nechcete vedieť. Vy nepočúvate. Vy nepočúvate argumenty. Nechcete diskutovať. Vy chcete len kritizovať, komentovať a prinášať chaos a nepokoj do tejto spoločnosti. Nemáte riešenia a svoju vlastnú frustráciu si vybíjate tým, že plodíte ďalšie také nenávistné prejavy, útoky. Skutočne to v tejto dobe nepomáha. Skutočne som mnohokrát vyzývala takisto aj svojich kolegov.
Pri pandémii sa rozprávajme vecne, aj s citom, lebo ten cit je tam veľmi dôležitý. A takisto sa rozprávajme apoliticky, pretože skutočne, či tu bude vláda modrá, zelená a príde takáto krízová situácia, tak to nebude o politike, ale to bude o ľuďoch. A bohužiaľ, dneska ste mi len potvrdili možno svoju odvrátenú tvár. Je mi to ľúto. Veľmi ľúto, ako sa ku tomu staviate. Ďakujem.